Pozvánka do bazilíky svätého Mikuláša v Trnave. Štvrtok 30. januára 2025 od 19:45. Nočná adorácia s odprosovaním, zvelebovaním, modlitbami a eucharistickým požehnaním. V bazilike svätého Mikuláša v Trnave je milostivý obraz Panny Márie Trnavskej. Bazilika je jubilejný chrám roku 2025, teda príležitosť získať jubilejné odpustky. Program je nasledovný. O 18:30 je svätá omša. Po svätej omši vyloženie oltárnej sviatosti. 19:45 bude moderované odprosovanie pred Eucharistiou. O 21:20 zvelebovanie. 21:30 začína svätý ruženec. O 23:00 hodine bude svätá hodinka a moderovaná adorácia. O 24:00 na záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Prichádzaj preto ku mne. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba, s tebou a skrze teba počas dňa. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnú. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší.